malá dedinka, kde všetci všetko vedia, to čo nevedia, tak sa dozvedia buď na nedelnej homši, ráno u pekára alebo večer v šenku. Či už vymyslené klebety, alebo radosné správy, nič sa tu neutúple. Natálka sa narodila v období, keď v ich rodine po trampotách a nieľahkých časov, ktorými si prešli, prišli chvíle radosti a šťastia. Keď sa to dievčatko narodilo, Kafke a Martinovi sa splnil sen, keďže Martinovi Bragovci už mali deti, tak osobnú ochranku parťakov v škôlke a v škole mala Natálka už poriešenú. Je bratranec Miško, potom Ryško, Christian, vedeli a od malička boli k tomu vedení, že ženy a rodinu treba chrániť a ľúbiť. Preto Vida, Natálka, neskôr Sofinka boli ako princezné. Bratranci boli celý čas také predĺžené ruky rodičov a tí vedeli, že sa môžu spolahnúť, keby sa čokoľvek v škole alebo v dedine zomlelo. Našťastie neustrelili, že ich kamoš Čavo z Lipovej si už s ňou vypisuje. Žiadne listy, normálne, že cez internet iba ešte, keď to bolo. Pero nepoznal. Svojimi zážitkami z veľkej diskotéky z Bratislavy ju chcel akože velice zlomiť. Lanaril, nech si niekde do Bratislavy. Ale ona ešte nemohla, mala prísnych rodičov. Nemohla ísť za hranice, aj zhruba bez dozoru. Raz piatok sa Roman rozhodol vymeniť na blízkanú Bratislavu za obyčajnú dedinskú dedinu v kultúráku, kde chodil dovtedy iba na kofolu. A to len preto, že tam bola ona, dievča, žena jeho života. A bolo toto osobné rozhodnutie. A zrazu zistil, že všetko, čo potrebuje, má tak blízko. Jasné, že nebolo to stále super dokonale. Predsa on bol ešte mladý, najlepšie roky pred sebou. Takže prišlo obdobie špekulovania, experimentovania, pochybnosti, či ešte nie je skoro na taký vážny vzťah. Tak si dali pauzičku, aby neskôr aj tak obidva zistili, že v sebe patria. A bola by hlúposť nevyužiť tú silnú príťažlivosť a lásku. Keď sa k sebe vrátili, tak už sa s tým nebadrali. A keďže už dávno to tak nefunguje, dokonca ani v slovenskom grobe, že sex až po svadbe, tak praštili do toho, aby napísali ten test na jedničku, tehotenský test. A už sa šuškalo po zezine, henta s hentým. Zas bolo o čom rozprávať po roka. No Martinovi nebolo všetko jedno. Ale postavili sa s Katkou k tomu ako správni rodičia. Podržali Natálku, ako mnohokrát predtým. A teraz si nevedia predstaviť život bez toho malého, milomaného showmana Nínky. Roman ako správny chlap vymyslel romantický plán. Predtým, ešte pred narodením Ninky, ako spätečiť ich vzťah a lásku. Tak po prechádzke zobral Natálku do altánku a ukázal jeho tam. Rozopol krabičku a tam prsteň. Poklakol a požiadal o ruku, len Natálka bola v takom šoku, Roman dodnes nevedel, či vlastne súhlasil alebo nie, trošku onemela. Ale prsteň si vzala, tak asi to bolo áno. Romanovi kamaráti síce prišli o parťáka na žurky, bláznostva, ale vedeli, že láske nerozkážu. Keďže obaja sú z kompletných usporiadaných rodín, vážia si túto inštitúciu na všetko a je pre nich vždy na prvom mieste, tak je veľká pravdepodobnosť, že aj ich spoločný budú byť dlhý a šťastný, ako to videli doma od svojich rodičov. Tak sa rozhodli, že svoju lásku potvrdia, aj legálne v kostole a urobia svadobnú hostinu pre ich najbližších a ich dcerka bude ich pomocnička najväčšia a družička. Preto Natálka, Roman, pripijem na vašu lásku, nech je tento deň a večer pre vás ten, na ktorý nikdy nezabudnete, nech sa o tom rozpráva zas po celej dedine, v krčme, v kostole, u pekára, aj na pošte. Nech je vaša láska nekonečná, jedinečná a večná. Preto poprosím, nech sa páči, postavíme sa. Dáme si živýho na zdravie a šťastie našich dvoch manželov. Potom živýho ešte chvíľočku vás budem pekne prosiť, aby ste chvíľku zostali stať. Ale určite popíjajte počas toho živia. Takže skúsim.